v poradí, a to sú darčekové predmety pedigree. Prosím, máte psa? To je výborné, tak už k tomu dokúpite iba psa a je to vyriešené. To je presne, keď dostanete nové kolesa na auto, že to už si dokúpite auto, máte v pohode. Minulo som vyhral leštenku na loď a bolo mi to úplne na figu. Takže toto budeme potrebať ešte trošičku premiešať. Tak nejako. Čo sa vám nalepí na prsty? Výborne. Tak to už vidím, že to nebude toto. 4036. Veľké málo kedy sa podaria. 4036. Také stredné nám asi bude treba loviť. 4036. Gratulujeme samozrejme v tej cene. Som zvedavý, čo vám to nabalili. Rozbalte to tam na to na aute. Nie, doslova. 4036 je to číslo, ktoré hľadáme. To je číslo vstupenky. A ak teda nájdeme toho majiteľa tej vstupenky, tak má u nás cenu. 9 v poradí, darčekové predmety a šperky Swarovski od internetového obchodu moješperky.eu. Ale ako tak, toto sa opustí trošku na tú ruku kuknúť, nie? 4036. Kto má rád kamienko Swarovského, ha? Čo? Že každý. 4036, čože máme? Ale stále tu spredila, že? Swarovské. Je šperky, toto, hej! Poprosím potlesk! Vždy budete nosiť spupku, alebo... Ja aj to ešte uvidíme, že aké to budú, hej? Košte mi, ako to vyzerá? To sú dámske, hej, no, kopec všelijakých, ale tako dobré veci, no. A tam je krabička, a práve v tej krabičke bude to podstatné, pravdepodobne. Joj, ale to je pekný kus, to je pekný kúsok. Náhrdelník je náušnicou Swarovského, no nech sa páči, dobre? No nekúp to. Takže, toto ešte potrebujeme, výborne. Super, v strede, tak som to chcel. 2018, poprosím potlesk pre pána, ktorý vyhral práve teraz. Šperky od Swarovského, www.moješperky.sk, moješperky.eu, venovali túto cenu. A teraz hľadáme inkompletné na číslo. Výborné, tak to je rýchly sled, paráda. Norská móda Devolt. Norská móda Devolt, 2018. Ukážte mi sa norskámoda.cz. Som extrémne zvedavý. Aha. Chcete máte niečo na zimu? Jasné. A ešte niečo z ich špeciálnych mikrovlátiek. Je to prekvapať, tak ako dobre, v poriadku, okej, no.